Prečo je to tak na Slovensku? Že je to tak trošku súčasťou nášho folklóru, ten alkohol? Tam, kde to môže celým spôsobom sa rozbiehať, a to je kontakt v rodine. Že sú oslavy, že sú spoločenské stretnutia, že sú jubileá a pri týchto ako keby akciách, keď je alkohol, tak to dieťa je všímavé. Máme aj také tie tímové športy, a to dieťa všíma, v akom stave je rodič, čo robí, ako sa správa. A tam niekde už ako keby odozieram od druhých, že aha, pri tejto situácii človek, keď sa napije, je šťastný. Čiže už ako keby v tých raných začiatkoch si človek kóduje vzťah k tomu alkoholu skrz vlastne moje najbližšie okolie. Životosprávy. Rozhovory o zdraví s úsměvem. Přináší Pilulka. Ahojte, moje meno je Beka a ja vás opäť vítam v slovenskom štúdiu podcastu Životosprávy. Dnes sa budem rozprávať s odborníkom na závislosti, s adiktologom a ak to správne prečítam, riaditeľom sociorehabilitačnej starostlivosti a psychoterapeutom v sanatóriu AT v Bratislave. Dobrý deň, pán Žemlička. Dobrý deň vám želám. Tak ako sme na tom na Slovensku so závislosťami, možno, že na alkohole alebo na iných látkach? Tak v princípe tam tá krivka nemá nejaké dynamické posuny. Skoro sme na tých popredných miestach, ak sa porovnávame v rámci Európy. A to číslo zvykne byť alarmujúce a hlavne človeka to osloví, keď má s tým buď priamy alebo nepriamy problém. Ale ak sa priamo pýtame, že jak sme na tom kapacitne v našom sanatóriu AT, tak dá sa povedať, že sme aj plní. Čiže je to téma aktuálna a v tomto období tie závislosti sa tak ako keby rozširujú. Že aj vzhľadom na dobu, ktorú žijeme, je to rýchla doba, uponáhlaná doba a tak nejak každý hľadáme nejaké šťastie. Ale je otázka, že ako si človek tú cestu k tomu šťastiu nájde, či tam použije výkon, alebo sa spoliahne povedzme na nejakú psychoaktívnu látku, ktorá vie na človeka účinkovať tak, že mu zmení okamžite náladu a prežívanie. Takže také vypnutie veľmi instantné ľudia vyhľadávajú. Čiže závisí to tak trochu aj s kým som, v akej som spoločnosti, aké mám predchádzajúce zážitky, v akom prostredí vyrastám a žijem a to človeka veľmi ovplyvňuje. A pokiaľ si netvorí taký nejaký postoj cez rozum, tak musí veľa vecí odžívať a žiaľ, niekedy aj tie negatívne zážitky človeka nestopnú, že musí niečo zmeniť, ale je tendencia ich aj pokračovať. A potom to žiaľ skončí tak, že človek sa trápi, nevie si pomôcť a vyhľadáva odbornú pomoc. Ako vzniká taká závislosť? Zoberme si napríklad mladých ľudí. Kedy vieme, že niekto má, dajme tomu problém, alebo má nejakú závislosť? Lebo tak ľudia chodia von, chodia sa zabávať, s tým je často spojený aj nejaký alkohol, alebo možno, že aj nejaké iné návykové látky, kedy máme spozornieť, že buď máme my problém, alebo spozorovať v našej partii, že niekto možno problém má. To je dobrá otázka, lebo vo všeobecnosti nikto nechce mať problém a byť od niečoho závislý. A práve tento problém je taký zakuklený, lebo tá závislosť sa zvykne prejavovať práve keď tú látku nemám a zrazu mi niečo chýba, že som taký nervóznejší. Alebo mám tú látku spojenú s nejakou akciou, nejakým príjemným zážitkom a zrazu už ani mi nejde o ten zážitok, ale priamo o ten kontakt povedzme s tou látkou. Čiže veľmi je dôležité, a ste tak naznačili, že tak alkohol má pozitívne účinky, inak by ho človek nevyhľadával. A jeden z takých tých účinkov je v partii v rámci socializácie, že ľudí zbližuje. A predstavuje ten alkohol aj v podobe hodnôt, v podobe daru. Teraz je jedna vec, že čo vlastne od toho ja očakávam. Čiže je dôležitý ako keby ten postoj. Keby som to veľmi zjednodušil, tak alkohol rizikovo môže spôsobiť alebo pôsobiť na človeka, keď tá motivácia je pre ten účinok, ktorý ponúka. A častokrát, keď človek si potom uloží, vlastne zamemoruje ten emočný zážitok, pozitívny, tak má tendenciu sa potom k nemu vraciať. A potom je aj druhá vec, že v tej partii, môžeme tomu hovoriť častokrát, pri takých veľkých akciách, takzvaná, že davová psychóza. Takže piješ ty,
tak pijem aj ja. A kým ty piješ, tak dovtedy pijem aj ja. Ako keby sme nechápali, že človek nepotrebuje alkohol. Dokonca ten, čo nepije, môže mať reakcie a máš niečo vážne. Že si tehotná, keď sa bavíme o ženách. Áno, čiže častokrát v tej spoločnosti ten alkohol má svoje miesto a práve nepitie je ako keby v menšine. Prečo je to tak na Slovensku? Že je to, aspoň ja to tak teda vnímam, že je to tak trošku súčasťou nášho folklóru, ten alkohol. Prosím vás, ja možno začnem tam, kde to môže celým spôsobom sa rozbiehať a to je kontakt v rodine. Že sú oslavy, že sú spoločenské stretnutia, že sú jubileá a pri týchto ako keby akciách, keď je alkohol, tak to dieťa je všímavé. Dokonca však máme aj také tie tímové športy a to dieťa všíma, v akom stave je rodič, čo robí, ako sa správa. A tam niekde už ako keby odozieram od druhých, že aha, pri tejto situácii človek, keď sa napije, je šťastný. Čiže už ako keby v tých ranných začiatkoch si človek koduje vzťah k tomu alkoholu skrz vlastne moje najbližšie okolie. A preto do veľkej miery to človeka ovplyvňuje. Môžem povedať tú druhú stránku, že keď už vlastne v človeku alebo v tej rodine to robí paseku, tak to sú veľmi ťažké osudy, kde to veľmi priamo negatívne ovplyvňuje najbližších. Lebo tak my sa už stretávame, keď v podstate nám chodia klienti, ktorí si s tým nevedia pomôcť, alebo rodinní príslušníci, že najviac trpí rodina ako ten, čo má s tým problém, lebo v podstate má v tej droge istý pokoj. A preto častokrát veľmi to ovplyvňuje negatívnom slova zmysle tých najbližších. Ako kodujeme deti, keď robíme možno, že také kvázi v úvodzovkách nevinné veci, že pijú dospelí, tak ja neviem, nejaké nealko nalejem deťom do štamprlíkov. Alebo že odpisy, ja neviem, z peny piva, alebo podobné veci. Pretože to sú veci, ktoré podľa mňa si ľudia nemusia často spájať s tým, že by robili nejakú paseku, ale možno, že v konečnom dôsledku to má nejaký efekt. Alebo dať, ja neviem, dieťaťu piť radler, ktorý je nealkoholický, ale tiež je to v tej kategórii, že je to vlastne nealkoholické, neviem, že či pivo, alebo ako to nazvať. No, jedna vec je, že človek si koduje chuť. A alkohol sám o sebe je vždy zabalený v nejakej chuti a v nejakom percentuálnom pomere. A jedna vec je, že tým pádom, ja keď vyskúšam nejaký nápoj, tak si uložím tú chuť. A častokrát, čo sa aj stretávam u našich klientov, že mám na to chuť. A človek si neuvedomuje, že za tou chuťou je schovaný istý rituál, istý zážitok, istý vzorec správania sa. A toto ste dobre poznamenali, že na jednej strane máme tu kvázi nápoje, ktoré neobsahujú teda alkohol, ale je tam istá riziková chuť. A ja to možno otočím a toto je práve niekedy aj to rizikové správanie u človeka, ktorý sa lieči. To znamená, že ako keby tvorí si tú svoju abstinenciu a niekedy to zvykne kompenzovať práve nealkoholickými nápojmi, ako je povedzme radler, alebo napríklad nealkoholické víno. Čiže teraz som videla dokonca aj, tuším, nealkoholický gin. Áno. A vznikajú aj nové nápoje, ktoré majú príchuť, že rumovú. A to vždycky bolo, lebo však sú aj čokolády, sú aj rôzne produkty, kde je tam ten alkohol obsiahnutý. Veľmi je dôležité vlastne môj motív a môj postoj, vlastne prečo si to mám dať. A tam niekde je schované možno niekde až také nešťastie. Že potom opakujem veci, vadia mi, lebo vždycky príde nejaký ako keby varovný prst. Na strane druhej, dovolím si tvrdiť takú štúdiu, my tak trochu komunikujeme so strednými školami a robili sme taký prieskum v jednej triede a sme sa ich pýtali, že aký máte postoj k alkoholu. Že kto je taký nastavený, že odmieta alkohol. A číslo ma prekvapilo, tak to bolo vyše 80%. Mladých ľudí, stredoškolákov, malo nastavený negatívny postoj k alkoholu. Potom sme sa tak pod otázkou, a že jak vlastne došli k tomuto presvedčeniu a polovičná väčšina tak zdvihla ruka a povedala, že no, zlá predchádzajúca skúsenosť. Že niekedy tá predchádzajúca skúsenosť mne napovie, že na čo si musím dávať pozor. Rizikové to začína byť, keď to opakujem a ako keby... A snažím sa to prelomiť, tú negatívnu skúsenosť. A pokračujem v tom, áno. Tam niekde začína potom tá riziková komunikácia a nie je na škodu, lebo tak žijeme v dobe, ktorá je veľmi poprepájaná a veľa informácií vieme nájsť aj na internete a preto napríklad téma
drogové správanie, keď to tak zovšeobecním, je výbava pre, povedzme, tých mladých, aby vlastne rodičia tieto témy ako vlastná sexualita, proste to drogové správanie, to sú témy, ktoré by bolo dobré ako keby hovoriť a pomenovávať dané problémy tým mojim najbližším. Lebo patrí to do výbavy, aby človek mal informácie ohľadom tohto problému. Akože rodičia by sa mali rozprávať s deťmi aj o tom, že aký majú vzťah k alkoholu, k drogám a podobne. Celkovo ako žijú. Jedna vec je, že častokrát, keď niekto cielene hľadá šťastie a nedarí sa mu ho nájsť, že nie je naplnený, tak môže ho alkohol alebo iná psychoaktívna látka osloviť. Že mu môže práve ponúknuť zážitok, ktorý si nevie vytvoriť. Preto napríklad jedna z vecí je, že ten mladý človek sa musí nájsť. Musí aj, keď má ego, musí si vedieť aj potvrdiť svoje ego. Proste tými aktivitami. A práve ten alkohol, častokrát, teraz sa o ňom bavíme, je taká skratka, lebo je spoločensky tolerovaná. Častokrát je prítomná. Človeku sa do istej miery tie zábrany osobnostné tak trošku povolia, nazvem to tie mantinely, správa sa viacej uvoľnenejšie a môže si to vyhodnocovať, že konečne sa cítim byť šťastný. Preto je práve tá droga v tom riziková, že mi ponúka nie tú realitu, ale taký ten subjektívny, pocit šťastia napríklad. Ktorý je častokrát krátkodobý. Vy ste to už trošku naznačili. Aké sú základné dôvody toho, prečo ľudia sa utiekajú k drogám alebo k alkoholu alebo k nejakým návykovým látkam? Môže to byť genetická predispozícia, že som v prostredí, respektíve kde môže, povedzme, jeden rodič mať problém so závislosťou. Môže to byť prostredie konzumné, kde ja si vlastne kódujem alebo stereotypizujem návyky spojené s látkou. Môže to byť aj, že som v partii a chcem tam zapadnúť a nemám definovaný postoj, takže sa nechám ovplyvniť. A robím to, čo robia ostatní členovia, ktorí už teda patria do tej partie. Áno. A ďalšia vec je, že mi niečo v živote chýba a nie som šťastný. A častokrát moja skúsenosť u nás v sanatóriu je, že tá závislosť sa dotýka práve citlivých, inteligentných ľudí, ktorí ako keby hľadali šťastie, boli nešťastní. A alkohol im ponúkol, povedzme, ťažká práca, veľké stresy a aj dlhotrvajúca práca, že človek prišiel domov a hneď zrelaxoval pomerne okamžite a uvoľnil sa. Že si napríklad nalial, ja neviem, pohár vína. Áno. Mám ťažký deň, dám si pohár vína alebo dám si 1-2 piva, to ma trošku upokojí a dá ma do kľudu. A teraz si všimnite, že takto, keď človek rozmýšľa, tak potom ako keby, lebo na jednej strane máme tú rozumovú zložku, že robíme rozhodnutia na základe rozumu a potom sme strašne ako keby riadení emočne. A pokiaľ ja si vytvorím emóciu k tej látke, povedzme k tomu alkoholu, tak že mi to dáva nejaké uvoľnenie. Potom sa riadím tou emóciou. A rozum dokonca ide proti mne, lebo si ešte aj vždycky nájdem dôvod, prečo si môžem dať. Dokonca ja môžem, aj povedzme jedna klientka dokonca mala niekoľko partií, aby si to na nej nevšimli, že často komunikuje s alkoholom. Že v rámci týždňa mala 3-4 partie a v podstate to tak vedela zakamuflovať, že stále bola s nejakou partiou a tým pádom nebol problém si vypiť. Áno, lebo s každou partiou bola raz do týždňa a tým pádom sa to trošku stratilo. Vy ste to načrtli, že by to mohla byť aj genetická vec. Máme nejaké štatistiky, že ako sú ohrození ľudia, ktorých rodičia boli závislí na alkohol. Napríklad mám rodičov a jeden z rodičov je alebo bol alkoholik a dajme tomu, že ešte to potiahneme ďalej, potom ich rodičia, takže moji starí rodičia. Čiže máme štatistiky. Jedna hovorí o tom, že pokiaľ jeden z rodičov má problém so závislosťou, je 50% šance, že bude mať jeho dieťa. A to je pomerne vysoké číslo. A častokrát to je práve, že buď si človek vytvorí tomu odpor, že má odžité negatívne zážitky, lebo to je neistota. To je neistota, keď človek otvorí dvere, v akom bude stave. A to nemusíme riešiť, že človek teraz musí byť agresívny a že keď není, tak v podstate... Ale má zmenený stav vedomia. Dá sa povedať, že emočne sa uzatvára do seba. Inak povedané, je pod diktátom drogy. Tým pádom netvorím emócie a do veľkej miery
to dieťa alebo to okolie to potrebuje. To je vlastne jedna z vecí, čo drží vlastne rodinu pokope, že tvoríme si navzájom emócie. Čiže potom častokrát ten človek aj sa trápi. Doma problém s alkoholom sa trápi, lebo to nie je nič príjemné a dokonca to aj rozbíja vzťahy. Sú ultimáta, sú výhrážky, sú zákazy. Toto všetko potom ovplyvňuje to prežívanie. To je na jednej strane. Na strane druhej ja mám šancu aj isté veci zmeniť. Čiže dobré rozhodnutie vie človeka ako keby oslobodiť. Čiže je to obrovské číslo, vyše 50% je pravdepodobnosť, že s tým bude mať problém. Ide nám leto a to znamená väčšinou, že ten prístup k tomu alkoholu, a neviem, že či prístup, ale že ten alkohol je ako keby takže bližšie, lebo je teplo a kamaráti ma volajú von, poď na drink, ideme na party a podobne. Tých príležitostí ísť niekam von, alebo aj taký ten chtíč ísť niekam von je podľa mňa vyšší. Súvisí toto, alebo má to nejakú spojitosť? Tak môžeme začať s tým, že človek tak má niekde kódované letná dovolenka, zimná dovolenka. A keď si zoberieme samotné slovíčko dovolenkovať, idem si dovolovať. A teraz je jedna vec, že častokrát človek môže v práci mať nazbieranú emóciu. Má tlaky a rýchle potrebuje sa uvoľniť. A tam je niekde priestor, že si poviem, že na dovolenke môžem. Dokonca my nemusíme, aj tie rôzne zájazdy, ultra all inclusive, že vyslovene ten alkohol všetko častokrát zadarmo, od rána do večera. Sme konfrontovaní a reklamy a rôzne ako keby tie, by som to nazval taký ten smog nás ovplyvňuje a tam niekde ja si poviem, že tak na dovolenke môžem. A žiaľ, naši klienti potom majú aj také zážitky, že si nič z dovolenky nepamätajú. Potom sú zážitky, že najbližšia rodina sa hanbí za svojho blízkeho, čo navyvádzal. Čiže niekedy tie pozitívne zážitky, ktoré by mi mali dávať hodnotu v živote, že sa k ním budeme aj vraciať, úplne inak skončia. Tam sú tragické úrazy. Tam, keby sme to zobrali z toho, povedzme, toho biologického aspektu, tak alkohol ako taký strašne odvodňuje, tým pádom tam, keď to tak zjednodušene poviem, tak je toho alkoholu stále viacej a viacej, nie je kvázi zmiešaný s tou vodou, tým pádom nás ako keby viacej ovplyvňuje v rámci účinku. Ďalšia vec sú rôzne kombinácie. Si môžeme všimnúť na takých aktivitách, častokrát sú energetické firmy, prezentujú rôzne nápoje, kombinácia a človek si neuvedomuje, že účinok alkoholu je taký utlmujúci a je to taký prvý signál, že už aj by stačilo. A keď na to si dá človek práve povedzme ten energetický nápoj, čiže ten utlmovací efekt nepríde, človek pokračuje a zrazu to tak celé padne a to sú vážne stavy. Rozhodnutia, utopenia, proste. Sranda, lebo akože nie je to sranda, ale teda, že hovorí sa, že ale veď opitému sa nikdy nič nestane. Ja neviem, aspoň teda ja poznám túto vetu, neviem odkiaľ, ale viem, že ju niekde v hlave mám a presne toto sa hovorí, ale Ježiš, že on je opitý, Ježiš, že mu sa nič nestane, aj keď padne, ale ono to nemusí byť vôbec pravda. Ono je, tá veta môže mať súvis s tým, že človek, keď je intoxikovaný, tak prach bolesti je o niečo posunutejší. Takže to nie je, že mu sa nič nestane, len to nebude cítiť, kým to nebude naozaj nejako veľmi definitívne. Ale druhá vec je, že človek si to neuvedomuje, ale tam sa dejú vážne poškodenia a žiaľ, moja skúsenosť je aj u veľmi mladých ľudí došlo alebo dochádza k trvalým poškodeniam na pečení. A to sú už také stavy, že sú nezvratné a tam tá prognóza vlastne tej kvality toho života je, by som to povedal, až tragická. No, jasne. A to je práve to, že my nepotrebujeme alkohol na to, aby sme si vedeli vytvoriť dobrý zážitok. Je jedna vec, žiaľ riziková, že alkohol môže rizikovo umocniť nejaké pozitívne prežívanie, že mi ponúkne slasť, že mi ponúkne ako keby baživosť. Len problém je potom v tom, že ja tým pádom stále viažem aktivity na ten alkohol a potom bez toho alkoholu častokrát neviem fungovať. To sú napríklad
partii, chodí sa športovať a potom keď dohráme všetci, tak idú sa sadnúť do krčmy. To je taký trošku oxymoron, nie? Že idem spraviť pre svoje zdravie niečo, ale nie až tak veľmi, takže idem to zvrátiť nejakým požívaním alkoholu. Častokrát sa deje také biznisovanie a stretávam sa s tým, aj povedzme, čo sú tréneri, výživoví poradcovia, že ten ľudský mozog je taký špekulatívny alebo biznisuje, že kľudne budem veľa jesť, potom si to o to viacej odmakám v posilke. Takže budem športovať a potom si môžem dovoliť a dať si možno, že nejaké drinky. Áno, a skôr to funguje opačne, že ja povedzme si odžijem zlý zážitok, povedzme ťažké 2 dní v úvodzovkách a potom to vybehám. Že častokrát mám popol na hlave a idem urobiť povedzme detox. Častokrát sa tomu hovorí. A paráda, že si myslíme, že sa to vykompenzuje. Áno, že ako keby s tým obchodujem. A neuvedomujem si, že ja v podstate som si vytvoril schému správania sa, aby som si dal právo na alkohol. A tým pádom si to viem, a som v takom kruhu, že pijem, ale veď pôjdem športovať a tak som si zašportoval a znova si niečo dám a potom znova. Bavili sme sa o tých dovolenkách, ale bavíme sa aj o tom, že ide leto a to znamená nielen, že dovolenky vonku, ale mladí ľudia častokrát aj niekoľkokrát do týždňa sú vonku, pretože aj poprvé aj svetlo je dlhšie. V lete je to až tuším do nejakej 9:30. Je vonku teplo, je kopec akcií, sú koncerty, sú rôzne eventy, kde by som teda mohla byť a teda združujem sa s kamošmi. Vplýva aj toto nejako na napríklad závislosti alebo napríklad aj na preplnenosť vo vašom sanatóriu? Skúsim vám vysvetliť princíp, že je otázka, ako trávim čas a aký mám program. Pokiaľ nemám program a očakávam, že ma niekto niečo zabaví, tak prichádzajú nejaké impulzy. Tam stačí ísť, ak ste povedali, von, je tam terasy, proste sedenia a tak ďalej a prichádzajú aj impulzy na oslovenie smerom k alkoholu. A pokiaľ človek nemá program a chce sa mať dobre, môže byť týmto oslovený. Čiže ja by som možno takú úplne základ je, že pokiaľ ako keby chcem sa zabaviť, chcem mať program, mal by som ho mať zadefinovaný a dodržať ho. V momente, keď prekračujem, to môže byť napríklad čas, kedy sa rozhodnem mi spať. Môže to byť čas, kedy poviem našim, že prídem domov. Pokiaľ toto začnem porušovať, ako keby, tak si postupne poľavujem tie mantinely. A jedna vec je dôležitá, že ja by som si mal vedieť sám vytvoriť program, aby ma naplňal a dával mi tú hodnotu. Pokiaľ si ho nevytváram, tak sa nechám ovplyvniť okolím. A tým, že je konzumné v podstate to prostredie, tak sa to veľmi rýchle znásobuje a podľahnem tomu. A vo všeobecnosti ono skorej práve cez to leto je, by som to možno nazval u nás v sanatóriu, ako keby menší ten dosah, lebo človek si ide užiť život naplno, nazvem to, alebo rozlučkovo častokrát a potom idem s tým niečo robiť. Vy ste povedali, že 80% mladých ľudí, teda čo ste mali ten váš prieskum zo stredných škôl, nemá pozitívny vzťah k alkoholu. Majú pozitívny vzťah k iným návykovým látkam? To je dobrá otázka. Prosím vás, táto naša vzorka bola na jednej triede zdravotníckej. OK, no tak zdravotníci vedia. A čo ma prekvapilo, tak aj z tej celej triedy iba 2 fajčili. Zvyšok absolútne odmietali. Ja som vôbec nechodila do takéto triedy, to vám musím pravdu povedať. My sme na tom naozaj neboli takto dobre. Čiže tým nechcem hovoriť, že by sme to nejako zovšeobecňovali, ale fajčiar to má ťažšie, lebo klasické cigarety, nazvem to, sú vytesnané. Dobre, tak ide veda, výskum a tak ďalej, sú rôzne nahrievania, vaporizery a tak ďalej, ale človek sa necíti komfortne. A pokiaľ budeme všímaví, lebo určite v rodine môžu byť aj nefajčiari, nevravím, môžu byť aj fajčiari, ale pokiaľ nebudeme ľahostajní a budeme si všímať druhých ľudí a budeme, povedzme, aj empaticky ponúkať, tak ten, kto povedzme fajčí, sa môže aj cítiť zle s tým. Nie často sa ale žiaľ deje, že k nám príde klient, že chce riešiť cigarety. Zväčša je to, že už je nejaká diagnóza a musí to zahodiť. Alebo je to súčasť povedzme liečby, že je závislý od teda psychoaktívne látky a popri tom aj zahodíte cigarety, lebo už ten princíp si vybuduje. Čiže nie je to úplne pravidlom, že by človek riešil iba cigarety,
Ale no je to problém. Vo všeobecnosti sú tie cigarety problém, lebo tam je jeden taký mechanizmus, že hľadám niečo, čo ma zbaví stresu. Zasa, bavíme sa tu o droge, ktorá je legálna. Jasné. Čiže aj do veľkej miery teraz ako keby bojujeme s tým žúvacím tabakom, s tým nikotínovým sáčikom. Čiže tam tá kontrola je náročnejšia, lebo to nesmrdí, lebo to nezapácha. Dá sa to ako keby schovať pod tú peru. Čiže ono častokrát ten rodič má možno trošku znížené také tie pozorovacie momenty, že sa niečo deje, ale jeden rozhovor s človekom viem zistiť jeho postoje. A to mi vie ako keby napovedať. Dosť. Potom je tu druhá vec, máme jedlo. To máme fyziologickú slasť. Máme alarmujúce čísla, že v podstate to jedlo ako spôsob komunikácie s jedlom nám ubližuje. Ideme strašne po sladkom, po cukrom. Tam vyslovene, tam tá obezita je vyše 60%. Že závislosť na sladkom. Je. Tam druhá vec je, že človek častokrát hľadá slasti a môže mať veľký problém, povedzme, aj s tým jedlom. Bavíme sa tu o nejakých priemyselne spracovaných potravinách. Čiže tu neriešime nejaké prírodné veci, ale vyslovene upravené. A tam tiež zasa máme veľký nával toho cukru. Keď sa bavíme o týchto závislostiach, tak to sú v podstate závislosti, ku ktorým má človek bežne veľmi jednoduchý, veľmi jednoducho sa k nim vie dostať. Ale sú teda aj látky, ktoré sú aj ilegálne, nedá sa k ním dostať ľahko, alebo sú rôzne medikamenty, alebo sú rôzne tabletky a liečivá, na ktorých vedia byť tiež ľudia závislí. Majú mladí ľudia práve aj s týmito nelegálnymi vecami problém? Prosím vás, kto chce si zaobstarať drogu, zaobstará si ju. Môže mať o niečo sťaženejší ten prístup, ale vždycky to bolo, vždycky to bude. Tam je skorej dôležité, ako keby tí mladí ľudia majú rodiny. A tak ja mám na to vycibrený čuch, inak povedané. Tak robíte. Áno, ale zmeny správania, výkyvy nálad, tam je strašne veľa varovných signálov, čo si môžem odsledovať. Poruchy spánku, podraždená nálada, vyslovene taká výbušnosť. Potom sú tam problémy s koncentráciou, krátkodobou pamäťou. Tam sa jednoducho dejú zmeny v správaní človeka a ja mám aj skúsenosť takú, že rodič, mám klientov, kde si povedal rodič, že ja som si myslel, že to je také povyrazenie si chvíľkové a každý nejak, keď bol v puberte, tak blbol. Áno, a že potom to skončí. A potom to skončí. Príde rozum, neprišiel, čiže nie je pravidlom, že nejaká skúsenosť mládežnícka človeku dodá nové rozhodnutia autoochranné. Naopak, môže v tom pokračovať. A tam veľmi ťažko sa z tejto cesty odchádza, pokiaľ si to správanie ritualizujem. Čiže mám stereotypné správanie s drogou a veľmi ťažko sa z toho ako keby vychádza. Hovoríte, že sú ľudia, ktorí teda majú skúsenosti, možno, že sú ľudia, ktorí si odžijú a povedia si, dobre, vedia sa ma zabaviť aj bez toho. Ďalší majú možno, že nejakú negatívnu skúsenosť a povedia si, že dobre, kašlem na to. Ale potom je tá skupina, ktorá v tom teda zostane. Existuje skupina ľudí, ktorí majú predispozície práve na závislosti? Každý máme predispozície na závislosti, lebo sa chceme mať čo najlepšie, častokrát. A veľmi rýchlo v dnešnej dobe. A veľmi rýchlo. Žijeme uponáhľanú dobu, máme to viazané na výkon, čiže od nás sa očakáva, že budeme 100%, budeme sa venovať všetkému. Častokrát aj materstvo proste sa tak posúva, že vyslovene sa človek naháňa a hľadá rýchle riešenia. A problém je v tom, keď moje východisko alebo riešenie na prežívanie bez výkonu. Keby som to veľmi zjednodušil, droga človeka ako keby okamžite osloví a cesta je veľmi jednoduchá. Kdežto na to, aby ja som si povedzme došlo k uvoľňovaniu dopamínu, ja preto niečo musím urobiť. A to je samozrejme výkon a ten zážitok nie je taký silný, ako vie tá droga vlastne ponúknuť. Čiže dá sa povedať vo všeobecnosti, my sme rizikoví. My si ubližujeme, lebo my sa tu bavíme o droge, ktorá môže urobiť závislosť. Tak ale veľmi veľa vecí vie urobiť závislosť. Vy ste hovorili, že závislosť na sladkom. Poznám ľudí, ktorí vedia byť závislí na človeku alebo závislosť na smútku. Akože ako sa toto dá
nejakým spôsobom ustražiť, lebo byť na niečom závislý je podľa mňa veľmi jednoduché, lebo to nemusia byť iba nejaké látky, alkohol alebo niečo ilegálne, ale môže to byť niečo, na čo sa choro upnem a odmietam sa toho pustiť. Áno, možno by som to v jednej veci rozlíšil, že bavíme sa tu o látkach, keď sú psychoaktívne, menia prežívanie. A ako keby dochádza tam k zmene vnímania tej reality. Kdežto povedzme závislí na čokoláde, tamto vedomie je nezmenené. Na druhej strane, samozrejme, môže to z dlhodobého hľadiska človeku uškodiť. Jasne. A vždy je dobré, lebo tie varovné signály dostávame. Dostávam ich od okolia, dostávam ich ja. Ako vyzerajú tie varovné signály? Varovné signály je v podstate ponuka od môjho najbližšieho. Vieš čo, všimol som si, že ti nebolo, alebo mne nebolo zle. Ja môžem sám dostať signál, že dostanem, že ma bolí hlava, že mi je zle. Vyslovene to sú signály, kde získavam negatívnu spätnú väzbu. Druhá vec je, že častokrát tie signály najskôr ako keby idú od toho okolia. Problém je ten, pokiaľ nedávame varovné signály a tolerujeme to a niekde na pozadí si zbierame, tak očakávame, že časom sa to zmení. Nezmení. Problém ako keby sa prerastie do väčších problémov. My musíme aktívne niečo spraviť, aby sa niečo zmenilo. My musíme aktívne niečo urobiť. Ja vám úplne jednoduchý príklad dám. Vo výchove mládeži alebo dieťaťa je dôležité, pokiaľ povedzme idem so svojím dieťaťom do obchodu a dieťa uvidí tam povedzme nejakú potravinu a veľmi to chce, tak má nejaký impuls a chce si poslastiť. Áno. Pokiaľ výchova je smerovaná, že to dieťa má impuls a v momente ten impuls my nasýtime, tak si dieťa vytvorí vzťah, že keď príde ten podnet, hneď si ho vlastne nasýtim. A toto je cesta, že môžem sa stať závislý veľmi rýchle, lebo ma potom lebo sa zbieram tam, toto robím, sa to ako keby tak bobtná, nazvem to, a potom mi to prestane stačiť a začnem hľadať, kde mi bude ešte lepšie. Čiže problém je ten tomu sa hovorí, teda ten impuls alebo ten vzruch, ktorý príde, ja musím rozumovo spracovať. To znamená, že ja keď som riadený emóciou a nemá to rozum pod kontrolou, začne mi šéfovať emócia a v podstate si ubližujem. Ale to platí asi tak všeobecne v mnohých veciach. Hej? V mnohých veciach. Dobre, tak dieťa chce nejakú sladkú vec v obchode, lebo ju veľmi chce, tak teda čo ako rodič má urobiť? Mama, otec, babka. Mám niekoľko možností. Prvá možnosť je autorita rodiča. Tam jednoducho nekúpim hotovo a bez diskusie idem ďalej, alebo môže byť teda reakcia, že to rovno kúpim. Čo ja odporúčam, viesť s tým dieťaťom diskusiu, ako so seberovným. To znamená, že to sú napríklad také momenty, že dieťa príde za rodičom, prečo tečie voda dole, keď pustím kohútik? Pokiaľ ja mu nevysvetlím, jak funguje gravitácia, tlak a tak ďalej, tak ho vlastne zhodím. Čiže keď príde do potravy, niečo by chcel, môžem s ním viesť diskusiu. Mne to otvára cestu k tomu najbližšiemu. A môžem mu vysvetľovať trpezlivo. Pokiaľ to dieťa odmieta, je to informácia pre mňa, že jednoducho nerozumie, čo mu hovorím. Musím hľadať cestu. To je jedna vec. Druhá vec. Nie je nič na tom zlé, keď sa bavíme o lete, povedzme, dať si zmrzlinu. Môže mi byť teplo, idem do potravy, všimnem si, že sú tam zmrzliny. Čo môžem urobiť? Môžem sa so synom alebo s dieťaťom dohodnúť, dobre, dáme si zajtra zmrzlinu. A čo vlastne urobím? Nenasytím ten impuls toho slasti, ale si dáme program zajtra. A môže dieťa zistiť zajtra, že už na ňu nemá chuť. Že vlastne tú zmrzlinu ani nechcelo. Tam niekde začína, by som to nazval, jednak tá práca s tými emóciami a že nesprávame sa tak, že si vlastne vytvárame to predrogové správanie. Takže to oddialovanie naplnenia svojich chutí, dajme tomu, môže teda byť veľmi pozitívne. Môže mi odhaliť, či som to potreboval alebo nepotreboval. Ďalšia vec. Čo máme spraviť, keď mám teraz na to sladké chuť? Teraz to môže byť impuls, že som nervózna, že som podráždená, že som napríklad vynehala obed. A teraz je to informácia, že aký mám biorytmus, akú mám životosprávu. A ja si, čo ja viem, keď mám ten impuls, dám si jednu tabličku z celej tej čokolády. Takže aj takto sa to dá, že dobre, tak nezjeme celú tú čokoládu, máš chuť na čokoládu, tak si môžeš dať toto kúsok a potom
zajtra, hej, alebo že ja neviem, necháme na potom. Alebo dá sa to robiť aj tak, že si poviem, že si nedám a že si uvarím koláč. A budem ho tam piecť, uvariť. Niektoré sa aj varia, ale väčšinou sa pečú. Čiže upiec môžem 2 hodiny stráviť v kuchyni nad šporákom a potom si tak dám... to dieťa si rozmyslí. To už spôl, že to už 2 hodiny mi to varíš. Tak to už ale ja vám poviem ešte aj druhú vec, že častokrát sa stretávam s tým, že ten rodič nemá spoločný program s dieťaťom. A častokrát práve povedzme cez spoločné umývanie riadov, cez spoločné varenie vlastne máme spoločný program, ktorý nás zblíži a ešte sa tam tvorí jedna vec, hodnota. Lebo človek by mal ovládať základné zručnosti a jedna z tých zručností je vedieť sa o seba postarať. Bavíme sa tu o varení. Jasne. Čiže môže to byť aj cesta tvorenie vzťahu práve s tým mojím dieťaťom. Len chce to čas, chce to v podstate teda aj môj výkon a trpezlivosť. Je možné to aj otočiť, že potom deti alebo mladí ľudia, ktorí nemajú k niečomu prístup, že majú striktných rodičov a povedali nie na sladké a dieťa v živote nevidelo čokoládu, aj keď už vždy chcelo vyskúšať, ale nemohlo ju mať, tak potom už keď žije napríklad to dieťa samé, alebo teda už dospeje, tak si povie, že no tak teraz si to konečne môžem dopriať a že práve to spôsobí ten opak, tú závislosť z toho nedostatku predtým? Ja vám dám príklad s mobilným telefónom. Častokrát rodič zakáže vôbec mobilný telefón, ja sa musím naučiť používať. Čo tam mám, čo tam robím na tom telefóne, aký mám program. Ja sa musím naučiť s tým pracovať. Lebo jak ste spomenuli, častokrát potom to dieťa sa naučí klamať. Účelovo sa správať pred rodičom, aby bol rodič spokojný. A ono si vlastne robilo, čo chcelo. A takto má potom niekoľko rolí. Keď je s rodičom, keď je sám, keď je v partii. A práve my učíme rôznymi zákazmi, trestami, nie učiť sa robiť iné rozhodnutia. Ale klamať. Ale do veľkej miery aj poznať, že kto to keď nedodržím, o čo prídem. Čiže je to aj istá forma, že biznisovania a potom aj klamať. Čiže správať sa účelovo, aby bol rodič spokojný. Nie darmo sa práve je ten problém, že celej rodiny všetci vedia, že dotyčný má problém, ale jedine rodič to vie až posledný. Jasné. Lebo má istú konštrukciu, istú predstavu a to dieťa, alebo tá mládež proste sa naučilo účelovo správať. Len toto dlhodobo není udržateľné a raz sa to musí prevaliť, lebo ak sa teda bavíme o psychoaktívnych látkach, tam vzniká látková tolerancia. Čiže to množstvo sa musí počasie ako keby stupňovať. Čiže človek to prestane mať pod kontrolou a to sa jedného dňa prevalí. Takže mne tam aj tak tvorí základ, že ak je dobrá komunikácia v rodine a dôvera, tak možno, že v takýchto rodinných jednotkách tých závislostí je menej. Keďže napríklad viem, že OK, ja neviem, mám 18, 17, možno 16, 15 rokov a viem, že keď prídem domov, že mám nejaký problém, alebo že proste som to prepískla, napríklad aj s tým alkoholom, ktorý síce nie je dovolený do 18 rokov, ale predsa len viem, že za to mamou môžem prísť a viem, že mi pomôže v prvom rade, namiesto toho, že mi dá nejaký trest, tak vieme to nejako takto zgeneralizovať, že v takýchto vzťahoch, kde funguje dôvera, je tých závislostí menej? Vy ste povedali jeden dôležitý princíp, že dieťa si kóduje prvú reakciu rodiča, keď niečo rozlialo, keď sa niečo nepodarilo, keď bol nejaký neúspech. To je dôležité, tá prvá reakcia. Pokiaľ je moja prvá reakcia výbušná alebo jednoducho vyslovene, tak to dieťa má strach. A potom má problém vlastne hovoriť veci na rovinu. Počujete, ja si teraz spomínam, že moja mama mi vždy hovorila, že keď padneš z toho bicykla, ešte ťa zbijem. Ale nie, že ešte ťa zbijem, ale že taká tá výhra, že ešte ti dám, veď ty uvidíš. Ešte toto sa stane. Ale teda my máme naozaj že veľmi dobrý vzťah, len niekedy to presne ten dospelý človek možno, že takto aj vyjadrí a ten impuls by mohol byť, že OK, tak ja niečo pokazím a namiesto pochopenia doma dostanem ešte výprask, alebo že dostanem nejaký ďalší trest za nejaké zakopnutie. Tam je potom ten problém, že potom tá komunikácia nie je úprimná a častokrát je účelová a častokrát potom tie cesty sa rozchádzajú.
Že to dieťa je zavreté izbe a chce mať pokoj od každého a žije tak v svojom svete. A je tam práve riziko, že keď ma partia osloví a naraz zistím, že sa tam cítim lepšie ako doma, tak začnem tam hľadať istoty. A potom človek vlastne uniká z domu a ide to vlastne proti tomu, že človek by mal mať domovské právo, mal by mať miesto, kde sa cíti bezpečne. Toto je ako keby kľúčové. A potom, lebo aj, ja to tak otočím, ale následná liečba, keď človek je závislý, tam je postavená na motivácii, na emočnej motivácii. A veľmi ťažko aj terapeut hľada motiváciu na štart do abstinencie, keď povedzme, môžu byť aj emócie degradované tou drogou. Keď jednoducho tá rodina je vyslovene strašne popotrána. Nie ľahko sa to hľadá, lebo ja musím mať jednak motív sa liečiť. To je kľúčové, že keď nemám motív, veľmi ťažko naštartujem do abstinencie. Existujú aj nejaké preventívne opatrenia, že ako do niečoho nespadnúť, alebo že OK, tak chodievam teraz von, lebo je leto, mám partiu, kde sa chodíme zabávať, chodíme na koncerty a podobne. Je nejaké preventívne opatrenie, ktorého viem, že sa môžem držať a ktoré mi teda nedovolí sa prehúpnúť na tú druhú stranu? Úplne jednoduché preventívne opatrenie: nepiť alebo neskúšať psychoaktívne látky. A keď to niekto chce skúsiť, lebo sú ľudia, ktorých presne tá zvedavosť ťahá ďalej a chcú vedieť, že OK, tak teraz skúsim toto, skúsim toto. Keby sme to rozmenili za drobné, keď je zvedavosť, niečo mi chýba v živote, lebo pokiaľ som šťastný, viem si vytvoriť šťastie, nájdem si miesto na zemeguli, v čom som dobrý, záujmovú sféru mám vyštruktúrovanú, nepotrebujem ísť mimo reality. To je ako keby kľúčové. Takže možno, že tá nespokojnosť v realite, v ktorej žijeme, spôsobuje to, že vyhľadávame úniky do možno, že iných zmenených stavov vedomia alebo jednoducho mimo tej reality, pričom nám môže tá látka veľmi dobre slúžiť. Jednak a to. A druhá vec, ktorá tam je, že pokiaľ nemám východisko na riešenie, povedzme, problému, ktorý prežívam, a začnem byť bezvýchodiskový, môžem byť rizikový, že ma riešenie alebo emócia, čo ponúka droga, veľmi rýchlo osloví. Jasne. Čiže ja musím nájsť riešenie na problém, ja ho musím hľadať. Preto aj jedna z vecí, keď sa bavíme o rodine, je hľadanie riešenia. Ja nevravím, že hneď musím nájsť riešenie, alebo to riešenie mi bude hneď fungovať, ale musím mať nejakú cestu. Cestu, po ktorej pôjdem, a už to, že mám cestu, je vlastne zmysel. Ja by som to možno tak zjednodušil, ale pokiaľ nežijem nešťastie, nevytváram si vedome nešťastie, tak som šťastný človek. Keď viem toto eliminovať. Lebo keď sa bavíme o psychoaktívnych látkach, tie vytvárajú v živote nešťastie. Lebo intoxikácia organizmu drogou nie je nič príjemné. Človeku je zlé, keď vytriezvieva, keď má abstinenčné príznaky. A tam je niekde tá cesta. Keď vytesnám nešťastie, som slobodný. A je na každom z nás, aby sme si vlastne robili rozhodnutia, aby nás ten život bavil. Aby sme si vedeli vytvoriť pozitívnu spätnú väzbu. Pokiaľ som v živote nenaplnený, hľadám niečo, čím si ten život viem o niečo vylepšiť. Ja sa častokrát stretávam, že človek ide do workoholizmu, aby si potom, povedzme, keď aj zarobí, aby si rýchle ako keby odmenil sa. Ale častokrát je to taký začarovaný kruh, že som v takom jednom kolotoči. Že na jednej strane podávam výkon, musím, a na strane druhej sa chcem rýchle odmeniť. A niekde tam ako keby absentuje takéto šťastie. Takéto stretnutie sa so sebou. Ja by som možno jednu takú ešte poznámku dal, že z mojej skúsenosti, že keď sa bavíme už o závislých ľudí, tak keď začnú abstinovať, to je aj dôvod, prečo robím vlastne túto prácu, že sú to strašne dobrí ľudia, vyslovene hodnotní ľudia pre život. Spadli možno, že z nejakej cesty a hľadali rýchle východisko na problémy, ktoré sú možno, že komplikovanejšie. Spadnúť z cesty môžem urobiť úmyselne alebo neúmyselne. Každopádne ja musím zmeniť spôsob myslenia, spôsob rozhodnutia a stereotypizovať si iné vzorce správania, inak mi bude stále niečo v živote chýbať. No je to veľa roboty na sebe. Je to veľa roboty na sebe. Vy ste hovorili, že teda základ je napríklad, že nepiť. Môžeme považovať ten alkohol za takú pomyselnú vstupnú bránu k ďalším veciam? Pretože slovenskí reperi hovorili už neviem koľko rokov dozadu, že ľudia si myslia, že napríklad, že marihuana je vstupnou bránou k tým nejakým ďalším drogám. Nie je to náhodou tak, že na Slovensku je to ten alkohol?
Vstupná brána do rizikového správania sa začína rozhodnutiami, nasýtením si slasti. Vstupná brána, keď to úplne zjednoduším, je prísť na tento svet. My žijeme konzumné správanie. Možno to aj súvisí s takým tým, nazvem to ekonomickým sebectvom, že ponúkame služby, aby sme sa mali lepšie a človek, aby aj na tom zarobil, ale proste tak to je, že aby tu na tú službu, produkt, proste čo najviac ľudí o to malo záujem. A napríklad jedlo. My sme zabudli, že jedlo je v podstate u nás v našich zemepisných končín vlastne dostupné. A my sa prejedáme, lebo niekde na pozadí si robíme zásoby, že raz to jedlo nebude. Len problém je ten, že to jedlo stále je, čiže sa prejedáme. Čiže my sme konzumní a ubližujeme si. Čo môžeme vidieť, a tie veci sa opakujú a možno by som to ešte aj tak rozšíril, že vznikajú nové závislosti. Napríklad jedna z takých tých novšejších závislostí je od sociálnych sietí. Čiže my sme obklopení konzumným správaním, ktoré keď nemám pod kontrolou, môžem sa stať závislý a jednoducho stratiť tú slobodu. Majú sociálne siete aj vplyv napríklad na nejaké závislosti? Teda okrem tej závislosti napríklad na telefóne alebo na tých sociálnych sieťach? Tak môžeme si všimnúť, že vznikajú tu nové pojmy. Influencer a proste, ktorý má široký záber na publikum a ovplyvňuje druhých ľudí. Je to tak. A bola aj taká rozpráva, rôzne nové energetické nápoje, ako to je ako keby tlačené tými influencermi. Ten výrobca to propaguje cez túto stránku. A človeka to môže osloviť, pokiaľ na to nemá definovaný názor, je ovplyvnený. Čiže keď nemám definovaný postoj, môže ma to ovplyvniť. A vždy je dobré mať informácie, mať ako keby vedomosti a informácie, na základe ktorých sa rozhodujem. A napríklad nie je na škodu aj zbierať informácie na to, aby som sa dobre rozhodol. To mať tiež akože jedna z vecí, čokoľvek, čo v úvodzovkách pichnem do úst, by som mal vedieť, čo to obsahuje. Jasne. Ako je to zložené. Či to nie je pre mňa rizikové. To napríklad učíme našich klientov, že keď začnú abstinovať, mám si pozerať zloženia. Niekde je aj prítomný alkohol. Tam ide o ten princíp. Že jednoducho dávam si pozor, som obozretný, ale pritom slobodný. Čo sa týka legislatívy. Napríklad, ako má vplyv legislatívy a možno, že reklamy aj na alkohol, vplyv na závislosti ľudí. Pretože bolo to nie úplne tak dávno, kedy sa stala naozaj obrovská tragédia, kedy človek, ktorý bol pod vplyvom aj alkoholu, aj iných látok, teda sadol za volant a vyhaslo kopec mladých životov. Vtedy si pamätám, že sa robili rôzne také tie krásne veľké vyjadrenia, ako teraz tým treba skoncovať, ale vlastne legislatívne sa nič nezmenilo. Viem, že v zahraničí napríklad je regulovaný aj predaj alkoholu. Dnes si človek kúpi aj alkohol v lekárni, čo mňa napríklad absolútne šokovalo, pretože lekáreň je presne to miesto, kam človek príde si po pomoc a človek nájde alkohol napríklad aj tam. Takže ako má, alebo ako vplýva legislatíva na celý tento problém? Ak boli by sme naivní, pokiaľ by sme očakávali, že absolútny zákaz by vyriešil problém. Tak to jasné, že by nevyriešil, lebo ľudia by si hľadali iné chodničky k tomu. Jedna vec je, že nefungujeme ako spoločnosť. Ja to skôr dávam na tú rovinu, lebo čo ste spomenuli ten prípad, tam bola nejaká spoločnosť, niekde boli tam viacerí ľudia. Keby sme neboli ľahostajní, vieme ovplyvniť správanie druhých. A drogy alebo proste to rizikové konzumné správanie vždycky bude. Toho sa nevieme úplne zbaviť. No to je jasné, lenže či nevieme možno, že trošku tomu odľahčiť. Napríklad regulovaným predajom, alebo že sa nebude dať alkohol kúpiť úplne na každom rohu, alebo nebude tak dostupný, alebo sa nebude dať kúpiť 24/7. Viete, ja vám poviem jednu vec, že je úplne logické, že si nesadnem povedzme za volant, keď mám vypité. Jasne. To človek má absolútne prijaté. Len pokiaľ je človek intoxikovaný, má iné vzorce správania a myslenia. To je ako keby problém. A keď som chorý
a závislý, mám problém s abstinenčnými príznakmi. Jasne. Tým pádom na absťaky nefunguje práve tá droga, lebo ten organizmus je na ňu naučený. Čiže ono je to taký nešťastný, začarovaný okruh. To ja by som iba zúžil, že koľko vzťahov trpí na závislosť. A dokonca ja vám poviem aj príklad jednej manželky, ktorá dokonca sa ma spýtala, že kde robí chybu, že ten manžel vždycky ide do napätia, hádok a vždycky to končí alkoholom. Hľadala v sebe chybu, kde robí. A teda problém mal jej muž. Áno. A pritom vlastne syndrom spoluzávislého. Že ja už vlastne rozmýšľam, čo robím zle a pritom ten dotyčný manžel to zneužíval. On si dal právo na alkohol. Čiže ubližujeme si, toto ubližuje. A stačí, keď ja sa rozhodnem, že inak budem fungovať. Ide o mňa, o nikoho druhého. To je napríklad, keď si niekto bude púšťať alebo pozerať na rozhovor a si uvedomí, že niečo musím so sebou spraviť, malo to zmysel. Ja vám môžem dať druhú stránku. Došli klienti ku nám po tomto incidente, že sa zhrozili, že tiež sadli si za volant a si tú jazdu nepamätajú. A vyslovene sa zhrozili, že musím s tým niečo urobiť. Lebo to môže dopadnúť naozaj tragicky. Lebo to môže dopadnúť tragicky. Len žiaľ, človek si absolútne neuvedomuje, keď je intoxikovaný na tú realitu. Že aké sú tam rizika vlastne. Áno. A to je práve riziko, keď ma riadi emócia k tej droge a rozum v podstate v tej chvíli potlačený. Existujú nejaké špecifické znaky správania, pri ktorých by sme mali spozornieť? Možno, že pri sebe je to ťažšie, ale napríklad vo svojom okolí naši kamaráti, rodinní príslušníci, kedy si môžem uvedomiť, že OK, toto asi nie je v poriadku, možno, že tento človek má problém buď s alkoholom, alebo s nejakými inými návykovými látkami, alebo inými intoxikáciami, drogami. Prvá vec je, začnem od seba, keď si uvedomím, že ako keby mám zlý zážitok, je mi zle, vadí mi to, že ako keby mám negatívnu spätnú väzbu. Je otázka, keď si dám rozhodnutie, že sa toho nedotknem, či to viem dodržať, alebo to neviem dodržať. V momente, keď je zmena správania, to okolie si to všimne. Dôležité je ponúknuť to, čo som si všimol. Čiže konfrontovať dotyčného s tým, čo si myslím a cítim. Na jeho správaní a reakcii si môžem všimnúť, či má problém, alebo či sa rozhodne s tým niečo urobiť. Vždy je dobre povedať. A v momente, keď nedarí sa mi zmeniť správanie toho druhého, alebo moje vlastné, že zistím, že to nemám pod kontrolou, vyhľadať pomoc. Tam častokrát sa hľadá tá pomoc, keď je vážny zdravotný stav, lebo máme niekoľko stupňov závislosti, ktoré vedia končiť veľmi zle. Čiže nebáť sa a hľadať pomoc, ako mám osloviť toho druhého, aby začal niečo so sebou urobiť. Takže nejaká komunikácia, pri ktorej panuje rešpekt a dôvera, je asi úplný základ. Ja by som to povedal, nebáť sa ísť do konfliktu. Lebo keď človek robí rozhodnutia, ako chce. A keď povedzme v manželstve, poviem, že manželka popíja, keď manžel to prehliada, alebo sa nechce ísť do konfliktu, aby nebol problém, aby neboli hádky a je radšej ticho, tak v podstate nepriamo to toleruje. A podporujem problém. Toleruje a nebáť sa ísť do konfliktu, nebáť sa povedať, čo si myslím. Je to zaujímavé, pretože v dnešnej spoločnosti vidíme, že tých konfliktov medzi ľuďmi je hrozne veľa, ale veľakrát je to medzi tými cudzími ľuďmi a je to konflikt, ktorý nám nejakým spôsobom neprospeje. A je zaujímavé sledovať, že máme problémy ísť do konfliktu s ľuďmi, ktorí sú nám veľmi blízki a práve ten konflikt by nás vedel niekde ďalej posunúť a reálne nám pomôcť. Ono, ja to možno rozvediem, ale na to, aby bol konflikt pozitívny, tam je dôležitý práve ten pozitívny tlak. A možno, že aj motivácia, že nechcem niekoho ponížiť, ale chcem mu reálne pomôcť, lebo sa o ňo bojím a mám ho rád. A druhá vec je, keď sa bavíme o rizikovom správaní, ktoré môže mať prvky závisláckého, nie je na škodu sa poradiť. Lebo niekedy človek hľadá rýchle riešenia a niektoré veci sa nedajú úplne urýchliť. Jasne. Čiže tými veľkými, rýchlymi riešeniami, aby mal človek pokoj, nefunguje to úplne tak.
Mne sa ešte páčilo, čo ste povedali, že niekedy je fajn si dať taký challenge. Napríklad niekto mi povie, že s niečím mám problém, tak ja si to viem potvrdiť alebo vyvrátiť, či ten problém mám napríklad tým, že niekto mi povie, že mám problém s pitím, alebo že si to sám začne všímať na sebe, sama všímať na sebe, tak si môžem povedať, že OK, teraz dám že mesiac bez alkoholu, alebo že 2 mesiace bez alkoholu. Je toto tiež cesta takýchto challengeov? Ja to poviem tak, že každý deň bez alkoholu má zmysel. A to je podľa mňa super. A všímam si aj taký trend nový, čo je podľa mňa veľmi pozitívne, že napriek tomu teda, že na Slovensku máme ten alkohol veľmi tak akože spätý aj či s oslavovaním, aj so smutkom, aj s hnevom, vlastne s mnohými, ja neviem, že či nie náhodou aj so všetkými emóciami. Svadbami. Všetko. Svadba, kár, idem zapiť, lebo som šťastný, smutný. Máme to nejakým spôsobom v tých našich tradíciách. A všímam si taký veľmi príjemný pre mňa trend, že ľudia nepijú. A dávajú si rôzne challenge, napríklad, že nepijú rok alebo 2. A v poslednej dobe si všímam, že ľudia chodia aj na akcie s tým, že aj hovoria, že ja nepijem, idem sa zabaviť, idem tam kvôli hudbe, lebo sa chcem naozaj zabaviť, chcem si zatancovať a nepotrebujem na to alkohol a mám pocit, že ľudia sa v tomto navzájom podporujú. Ako toto vnímate? Alebo všimli ste si to? Tak ja som obklopený ľuďmi, ktorí s tým majú problém. To je na jednej strane, ale potom som aj obklopený ľuďmi, ktorí roky sú čistí, chodia, máme dokonca kluby abstinujúcich závislých a sú šťastní v živote. Ja by som to možno povedal, že keď mi pribúdajú dni, že nepotrebujem alkohol, ja si vlastne stereotypizujem správanie bez alkoholu. Čiže si vytváram nové vzorce správania a nepotrebujem ich viazať na alkohol. Inak povedané, keď robím nejakú aktivitu a mám dopredu naplánované, čo tam budem robiť, tak idem cielene za nejakým cieľom. Tým pádom ma nezaujíma nejaký impuls vedľajšieho stola, že niekto tam povedzme komunikuje s alkoholom. Čiže vlastne inak mám potom prežitý ten zážitok. Ukladá sa mi ako hodnota. Rád sa k nemu vraciam. A to sú práve tie momenty, že tvorím si nové zážitky, potom sa vraciam k tým zážitkom, ktoré boli vlastne pozitívne a bez alkoholu. A do istej miery ja potom aj ovplyvňujem svoje okolie. A jedna vec možno je, taký ten úvodný konflikt môže človek mať, keď zo dňa na deň sa rozhodnem, že sa alkoholu nedotknem, tak môžem mať dovtedy vypestovanú širokú základňu ľudí, ktorí sú zvyknutí, že si vypijeme. Čiže to môže byť taký jeden z tých konfliktov, že to okolie je naučené na moje správanie. Áno. A do veľkej miery musím ísť za seba v tom rozhodnutí, lebo ma môže stiahnuť alebo mať z toho srandičky. Na druhej strane je celkom fajn si pretriediť tých ľudí, lebo keď niekto, koho mám za kamaráta, ma nepodporí v tom, že ja nechcem piť a teda chcem žiť zdravšie, tak tiež je to taký signál, že na čom sú založené tie kamarátstva. Áno, ja by som to možno rozdelil, že pokiaľ ja očakávam, že druhý človek sa bude správať tak, aby mne sa dobre abstinovalo, som neslobodný. Čo si môžem všimnúť, že keď sa s niekým stretnem a ja si nedám alkohol a on si dá, tak mi to dáva signál, že tak úplne mu nejde o mňa, lebo vlastne došiel za tým, že si vypije. Čiže na jednej strane mne to pretriedí tých ľudí. A nechce mňa, ale chce parťaka, s ktorým bude môcť ale piť. Druhá vec je, že ten každý človek si môže robiť, čo chce. Ide o mňa, vždy ide o mňa. Ja musím byť tom slobodný. Pokiaľ ja sa budem cítiť byť v spoločnosti, ktorá konzumuje, sociálne invalidizovaný, že ostatní môžu, ja nemôžem, som neslobodný. A je otázka času, kedy tomu podľahnem, lebo nemám vyriešenú emóciu. Vieme dať na záver nejakú radu, ako žiť v spoločnosti tak, aby sme teda nepodporovali to správanie závislosti? Mne napadá napríklad to, že keď niekto príde na party a povie, že ďakujem, ja si neprosím, nechcem piť, tak ho nebudem možno že zosmiešňovať, nebudem hovoriť a nebudem sa ho pýtať, že Ježišmaria, čo ti je? Prečo sa nechceš opiť spolu s nami? Tak toto mne napadá. Máte ešte vy niečo také? Ja by som možno začal od seba, že cieľ je, aby bol človek slobodný, bol šťastný a tvoril si hodnotný život. A psychoaktívne látky, alkohol človek nepotrebuje a ubližuje to človeku. A pokiaľ ja som v živote naplnený, tak žijem jeden krásny, normálny život. A vôbec ma nezaujíma, že druhí konzumujú alkohol, lebo v ňom nemám hodnotu. Ďakujem za vaše krásne slova na záver. Bol tu s nami Rastislav Žemlička, adiktolog. Nezabúdajte, že tento rozhovor si môžete pozrieť na našom YouTube alebo na všetkých streamovacích platformách. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.